Vánoce nad Ondavou. Na nástupište 2, koľaj 7 vpravo. Prestupujte do vlaku Regional Express 1909 smer Vánoce nad Ondavou. Na nástupište 2, koľaj 7 vpravo. Prestupujte do vlaku Regional Express 1909 smer Vánoce nad Ondavou. Na nástupište 2, koľaj 7 vpravo. Osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Čierna nad Tisou. Pravidelný prechod 14 hodín 50 minút, ktorý pokračuje smer Prešov. Pravidelný odchod 14 hodín 58 minút prichádza na nástupišti 3, koľaj 5A ľavo. Stanica Košice. Osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Čierna nad Tisou. Z dôvodu rekonštrukcie časti 3. nástupišťa pred odchod z nástupišťa 3 použite južný podchod. Express 622 Tatran Železničnej spoločnosti Slovensko smer Žilina a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 15 hodín 7 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 9. Express 622 Tatran Železničnej spoločnosti Slovensko smer Žilina a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 15 hodín 7 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 9. Za Rušňom je radený voze prvej triedy číslo 1 voze druhej triedy so službou dvojrastná úzkej patry s povinnou rezerváciou číslo 3 a voze Zvolen osobná stanica, pravidelný odchod 15 hodín 22 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 2. Za Rušňom je radený vozeň druhej triedy so službou
z dôvodu rekonštrukcie časti 3. nástupišťa pre príchod na nástupište 3 použite južný podchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Margecany a Poprad Tatry pravidelný odchod 15 hodín 26 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Margecany a Poprad Tatry pravidelný odchod 15 hodín 26 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 3. Príchod 14 hodín 59 minút, ktorý pokračuje smer Čierna nad Tisou. Pravidelný odchod 15 hodín 6 minút prichádza k nástupišťu 2 koľaj 7. Upozornenie na meškanie vlaku. Vlak Regional Express 1951 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Lipan. Regional Express 1951 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Lipan. Pravidelný príchod 15 hodín 12 minút bude meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobná stanica, pravidelný odchod 15 hodín 22 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 2. Nástup do vlaku je možný len z nástupišťa medzi koľajami 2 a 3. Rýchlik 920 Gemeran železničnej spoločnosti Slovensko smer Plešivec a Zvolen osobná stanica, pravidelný odchod 15 hodín 22 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 2. Nástup do vlaku je možný len z nástupišťa medzi koľajami 2 a 3. Upozornenie pre cestujúcich. Z dôvodu rekonštrukcie časti 3. nástupišťa pre príchod na nástupište 3 použite južný podchod. Upozornenie pre cestujúcich. Z dôvodu rekonštrukcie časti 3. nástupišťa za hradní miesto. Pravidelný príchod 16 hodín 12 minút prichádza na nástupišti 2 koľaj 7. Upozornenie pre cestujúcich. Z dôvodu